som si ho v chudobe vychoval. Myslel som, bude mi na staré kolená oporou. No márne nádeje, zabili ho, zahubili, ostal mi iba žiaľ. Nik z vás to nevie, aké muky trpím, že v duši mi kypí pomsty plen miesto lásky. Oj, vraha nájdem, viem, na tú chvíľu čakám, do tých čias neumriem, vyčkám, hoci už nad hrobom schýlený. A keď raz, Bože môj, pomsty nadíde čas, tú krv moju starú na vriacu mladosť zmeň, a čo bolo mne, obráť to na oheň. Chcem zvedieť pravdu priam, a nie len náhodou. Ja isto viem, že nájdem vinníka, nájdem si ho sám, ja sám. Márne zbehol, viem, že príde mi v ústrety, a potom nech mu je Pán Boh milostivý. Čo tu vykrikujete, starí? Už sme vás raz volali. Poďte.